Dnes je veľmi výnimočný deň, pretože deviatáci píšu monitor. A my sme sa ich boli spýtať, ako hodnotia toto testovanie. Ako by si zhodnotila dnešný monitor? Bolo to ťažšie, ako som si myslela, ale zvládla som komparo, takže musím zvládnuť nejako aj toto. A pripravovali nás na to dostatočne dlho, aby sme to nejako zvládli. Ako si sa pripravovala na písanie monitoru? Prekvapivo krátko, doma som sa pripravovala včera, ale v škole mi to dostatočne stačilo. Si so svojím výkonom spokojná? Myslím, že hej, nejako som to napísala, nejako to dopadne. Koľko si sa pripravovala na dnešný monitor? Týždeň. Ďakujem. Si so svojím výkonom spokojný? Ani nie, ako mám pravdu povedať. Si so svojím výkonom spokojný? Šťastie áno, šťastie nie. Mali ste nejaké prestávky? Jednu 20 minútovú. Ako by si zhodnotil dnešný monitor? Tak, dnešný monitor bol pre niekoho ťažší, pre niekoho ľahší, ale pre mňa osobne bol ťažší. Ktorý predmet sa ti písal najťažšie? Matematika. Bol podľa vás dnešný monitor náročný? Podľa mňa náročný nebol, žiaci sa tvárili, ako sa tvárili po niektorí. Niektorí s úsmevom, niektorí myslím, že mali čo robiť až do konca toho monitoru. Počúvali vás žiaci pri písaní monitoru? Áno, počúvali všetci, všetko bolo s pravidlami, ako malo byť. Ako sa vám páči na našej škole? Vaša škola je veľmi pekná. Máte krásne či už vymalované triedy, vyzdobené. V každej triede je skoro interaktívna tabuľa, čo veľmi pomôže učiteľovi a určite aj žiakom. A celkovo veľmi dobrý dojem zo školy. Boli ste už v minulosti ako dozor na nejakej inej škole pri písaní monitoru? Nie, nebola som. Je podľa vás monitor dobrý nápad? Podľa mňa je to dobrý nápad, ale nepatrí to na základnú školu. Myslím si, že by to mali žiaci písať až na strednej škole v prvom ročníku. Písali ste monitor, keď ste boli na základnej škole? Našťastie nie. Napísali by ste si aj vy monitor? Asi by som to moc neriskovala.